Keby si zrovna ty vedel, kde je moja žena. Bavarská. Počul som o chlapovi, ktorý zabil troch Avarov pri veľkom stole. To si bol ty? Štvrtý mi ušiel. Aj za otrokyňou, ktorá vyzerala ako tvoja žena. Prečo ti štvrtý ušiel? Nemám koňa. Ak mi ho dáš, doženiem ho a tvoju ženu priveziem späť. Osiedlaj nám kone všetkým. Pôjdeme uhľadať s ním. To nie je dobrý nápad. Čo? Chápem, že ťa to tam ťaha dokončiť svoju pomstu. Ale čo asi tak urobia Avary, keď sa dozvedia, že ich chlapov zabil niekto s fúrnou? A dokonca starešina. Čo navrhuješ? Vykašľať sa na to. Prosím. Ty mu veríš. Niekto nevie, čo je zač a odkiaľ prišiel. Prečo chce ísť po tvoju ženu? Z lásky k tebe? Ale je to naša jediná stopa. Prečo by si zrazu chcel hľadať moju ženu? Počul som, že vo veľkom stole sa o teba dobre postarali. Čo ak im chceš len splatiť láskavosť? Dobre, tvoja žena mi je ukradnutá. Ide mi o toho Avara. Chcem zistiť, kto som, a oni ma poznali. Možno som jeden z nich. Možno som tiež Avar. To ťažko. Tak, čo bude s mojou ponukou?